Čaute, ja som Saskia Cakoci a nemá so mnou kto spraviť rozhovor, tak ho so sebou robím sama. Dobre, takže Saskia Cakoci, ako sa cítiš? Cítim sa skvele. Cítim sa skvele, nevážne, cítim sa úžasne, skvele, najlepšie, úprimne. Keď som začínala súťažiť, dôvod bol ten, že jeden môj kamarát vyhral majstrovstvá sveta vo wakeboardingu a my sme mali takú strašne veľkú oslavu, ktorá sa mi hrozne páčila a každý ho oslavoval, každému sa on páčil, proste bol majster sveta, vtedy som si vravela, to už som cvičila s Veronikou Guľašou, že no dobre, tak ja teda skúsim to bikini fitness, možno raz budem majsterka sveta a teraz tu stojím a som majsterka sveta. Wow, strašne sa teším. Veľmi sa teším, neviem čo mám na to povedať, ja som sa hrozne tešila aj tam, teším sa aj teraz, budem sa tešiť celý večer, ešte celý týždeň, budem sa tešiť ešte aj po Vianociach a navždy. Takto vyzerá tá medaila. Takto vyzerá ten pohár. No. A teraz sa musím strašne veľmi pekne poďakovať Slovenskej asociácii kulturistiky fitness za silového trojboja, bože, ja to v živote nepoviem, za to, že som mohla prísť a súťažiť, pretože mi udelili výnimku, nakoľko som mala dvakrát po sebe zápal priedušiek a dovolili mi súťažiť a vďaka tomu som mala možnosť vôbec vyhrať, takže obrovské ďakujem, ďakujem svojmu trénerovi Milanovi Čižekovi, reprezentačnej trénerke žien Natálii Lenartovej, ďakujem všetkým svojim sponzorom, Biotech USA, Fitness House, Max Energy Drink, Salud Design, Dlhé vlasy EU. Ďakujem všetkým svojim kolegom z East Labs. Mám vás strašne rada. Ďakujem každému, kto pri mne stál. Ďakujem Rišovi Cienkymu, svojmu sparing partnerovi. Celému tomu týmu ľudí, všetkým, ktorí pri mne stáli. Ďakujem Šaňovi Hlobikovi za úžasnú asistenciu na každej súťaži, pretože jednoducho on je taký môj talizman. Inak ma vie úžasne natrieť, ale aj mi dodáva odvahu, takže Šaňo, ďakujem. Ďakujem mamka, ocko, brat, ďakujem Števo, Karinka a už ani neviem. Je mi zase do plaču, takže Jakub, prestaň. Prestaň. Čaute.